Krásny deň vám želám. Ja sa chcem v prvom rade ospravedlniť, že som včera nestihla pridať novú kolekciu, ale fakt sa to nejako až tak predlžilo, že som tam bola celý deň a celý deň som točila a ešte stále to nemám, že úplne, že pokope, ale pridám vám, už sedím v aute, idem do roboty a idem vám pomaličky všetko dávkovať, pridávať a k papučkám som sa včera už ani nedostala, že by som ich odfotila novú kolekciu, ale aspoň som vám ju natočila, ako môže vyzerať, nie že ako môže vyzerať, ako už vyzerá. A chcem sa za všetko veľmi pekne poďakovať. A dnes je pre mňa fakt extrémne zaujímavý dátum. Takže kvôli tomu to všetko meška a tak to je. Takže želám vám krásny deň a mne sa konečne, že ušla dvojkombinácia alpaka, že extrémna pecka. Konečne ju mám v predĺženej verzii, je mi teplo, fajne a veľmi pekne sa to zapína. Ja tu mám teraz hodené k leginám, ale viete to nosiť aj na elegantnú. Jak to je fajne, teraz normálne keď pozerám fotky, videá, keď vás človek namaľuje, učeše, proste a dnes krutá realita. Čo už, ide sa pracovať. Až budúci týždeň, štvrtok, piatok, opäť budem niečo točiť, keď stihneme toho porobiť viac. Krásny deň, krásny víkend, krásny deň vám želám, idem pridávať. Alebo šaty, ktoré môžete nosiť buď tak alebo buď tak v kombinácii na klipy. Krásna, ože krásna kombinácia. Ja to idem natočiť, dám si do stajana mobil, aby ste to videli. Táto rifľovka sedí fakt topkovo. Na jednej strane má vrecko, tu je predĺžená, tu je skrátená, štýlová. Buď si ju zaviažete, alebo si ju nezaviažete, ale fakt je to topovica. No a ďalšia rifľovka, ten istý štýl, ako je svetlá, je aj tmavá. Extrémne super, obsahuje bavlnu a sedí fakt skvele. Je to skôr taký voľnejší štýl, pri mojej výške 1,65 m mi je na pol stena, takže viete si tiež hodiť opasok a lacnejší variant manžety. Manžety Arctic, takže cene rifľovky s manžetkami cena je 139 eur. Idem ešte prehodiť ďalšie manžetky, sekunda. Takže šedá alpaka nesmie chýbať, takže opäť v ponuke už dlho nebolo, že šedá so šedou, so šadou, šedá so šedou. Fakt, umý veľkosť, šedí úžasne a šadovica. Umý veľkosť, takže veľmi pekne sa prispôsobí, či tieskova, exelková. A tiež môžete prať v práčke. Ono je to, že úplne šedá, aby tým úplne svetlo, aby ste to videli, že je to šedá farba. Elastická, príjemná. Takže už som tu odmotaná, ok. Takže viete, to má byť také, že voľné rukávy, také ačkové. A viete si to stiahnuť, ako chcete, má to vrecká. Chodila som na to mývala, mne sa to extrémne že hodí a vidíte, je to uni, takže veľmi pekne sa to prispôsobí, takže viete to nosí aj takto. Iba vo mne, mega mýval, ktorý je opäť nahnutý, takže viete si to pekne odopnúť. A ešte sem dáme klip, aby to aj tak hore pekne držalo. Takže takto ešte vykúmem dojme. Ja to stále vidím až keď točím, že čo ešte sa neurobilo. Iba jeden jediný kus. A presne tá istá vesta, len tu je Arctic a hnedý spodok. Pohušenka, tiežne na klipy, vrecka na zips, 90-ke dĺžke, opäť ponuke. A sedia fakt pod tomu čierna, stále čierna.
Takže ešte vám to natočím takto. Ono, tá alpaka je fakt univerzálna, veľmi pekne sa prispôsobí. Či ste S-ková, X-ková, fakt je to topková vecička, obločko. Takže viete si k tomu potom ešte hodiť takto opasok. Tak, rozopnete, preložíte a máte to už také obtiahnuté. Golden Shadow je veľmi zácna, krásna, prírodná kožušinka, ktorá je opäť na knipy, takže viete si to pekne odocnúť, hodiť do opaku do sračky a ešte vidím, že tu chýba. Ešte mi tu, aby to tak pekne až hore držalo. Takže tento model je ten jediný. A materiál je fakt extrémne príjemný, elastický, teplúčky a viete si to hodiť ako na suknu. Šaty, tepláky, legíny, botázky, čičmy, všetko. Takže takto je pre mňa ľahšie, keď mám obostojanie, takže táto alpaka je fakt, že je topolica. Krátka, pri mojej výške 1,65 m, mám tu taký podzadok, sťahovanie zabudované, krásne rukavy, ktoré viete nosiť aj takto hore, alebo si to viete. Vyťahovali na vysoké kuponky, ale nevadí, ale mne sa to k tomu extrémne, že extrémne hodí. Ale viem si to aj predstaviť na športovejšie, aj k legínam. A počkajte v ďalšom videu, lebo som sa zamotala. A tento model alpaky proste must have, extrém. Krásne sedí, sťahovanie zabudované v páse, krásne rukavy, ktoré si viete dať i tak hore, smývalom to nepokazíte, k tomu či vysoké, či šmy, či niečo nízke, tak to polica. Brecuška to má, viete si to tiež, ja idem ešte hodiť do stojana. Ahojte, ešte raz som tu, takže nový model znamená to, že rifľová bunda predĺžená, je fakt voľná, dá sa hodiť aj opasok a mega manžety, ktoré si môžete vybrať v ktorékoľvek farbe chcete, buď si ich dať, buď ich vám urobíme vyššie, ukážem vám to. Dajú sa aj vyššie, nižšie a v lete napríklad, keď nechcete kožušinu, tak to viete nosiť bez. Ukážem vám kardigan nový, ktorý vidíte, že má zúžené rukavy, sedí topkovo, nemá zapínanie, vieme vám dorobiť zapínanie. A ja som že hodila vysoké čižmičky k tomu, aby si to videli, ako to vyzerá. A sedí to fakt veľmi, ale veľmi pekne. Ten opasok, ktorý som dávala pred chvíľkou, ale asi vy ho ešte nevidíte, idem vám nahodiť, ako to môže vyzerať. A vyzerá to fakt super. A ešte idem hodiť aj také, že športovejšie boty. Je to fakt taký kardigán alpakový, do koča aj do voza. V krásnej kombinácii mýval versus líška. Každú rifľovku dokážete nosiť aj takto, že bez kožušinky, takže keď je vonku náhodou, že veľmi teplo, takže viete si zhodiť kožušinku a viete ju využiť aj takto. A táto kombinácia je fakt extrémne krásna a vidím, že sa mi fakt moje členka veľmi hodí. Trošku ešte aj zabudla na tieto opasky na alpaky, nevadí, ale objavili sa. Takže oni sa tak pekne previažú a vytvarujete si, že pás, aj vás to stiahne a možno nebudete celý deň jesť. Takže, ale nie, dá sa to zregulovať a veľmi pekne to sedí. A vytuningujete si ju úplne, ale že úplne inač. To natočím o zrkadlo, takže vidíte klasika, opasok, buď chcete, buď nechcete, neviem prečo ho držím v ruke a krásna, ale že krásna kombinácia farieb. A čierne alpaky opäť v ponuke, takže klasika 85-ka zúžené rukavy, oni veľko, v tom som hodila stiahujúci opasok. A v čierne sa pak hodí, že úplne ale úplne všetko, ale musím si odpustiť, farby musia byť. Takže niečo na ožívanie, jarné, krásna, krásny mýval a farby sveta. Takže alpaky môžete nosiť ako ja, že som si hodila k tomu opasaček, ale viete to nosiť bez opásku, je to uní, krásne sa to prispôsobí na postavu, kožušinka je na klipy, recúška a stiahnem dole farbu, je to fakt čierne,
Ideme ešte dať kapucňu. A naše skutočnosti to vyzerá o 100x do 1000x krajšie. Krásne farby. Paška. Rozplývam sa. Takže 90-ky vesty sú opäť dostupné. Sedia fakt topovo. Arctic Snow top vnútro čierne a ide tak pekne do biela. A vestičky sú vzadu prestrihané, takže veľmi pekne tvarú postavu. Viete to nosiť buď teplákom a ešte mám k tomu zvolenú šiltovku s bombulkou, ktorú si viete odopnúť a viete to nosiť ako klasiku šiltovku. Takže opäť ponuke a vesty sú tiež robené, že limce sú na klipy. A tá istá opaka len v kombinácii, v drahšej kombinácii, na štipy opäť, takže viete si to takto zapnúť. Krásna kombinácia Snowtop, bielý Arctic, minimal Snowtop, takto mi to krásne vyzerá. A vidíte, tu je hore až klip, som ešte poriadne nezapla, takže viete si to zapnúť až tak hore ku krku, takže vám to veľmi, ale veľmi pekne drží. Či si tu viete hodiť opasok, ale môžete to nosiť aj takto. No a ešte idem dať kapucňu, len som to zle nastavila, sekunda. Opäť ponuke najsvetlejšie, fakt to je až do biela alpaka s golden shadow kožušinkou. Veľmi pekne to sedí, viete to nosiť takto, je to uni veľkosť. Materiál fakt teplúčke, príjemné, hodíte to fakt ku hocičomu. A je to na klipy, viete si to odopnúť, preložiť, dať, hodiť si opasok, ja vám to ukážem vo videu a viete to nosiť ako kabátik. A sedí to topkovo. No a niečo máme tu aj pre náročné zákazníčky, myslím rifľunkové. Takže krásna, pozrite, takáže úplne krátka bomberka rifľová, ktorú mám aj ja. No, toto je pre náročnejšie zákazníčky, ale to nie je urobené, len vám robím takú, že vizualizáciu. Ono kožušinka by išla po vnútri a by išla po takom obvode, ale vedeli by ste si ju odpojiť a vedeli by ste ju nosiť aj čisto samú. A ešte vám idem nahodiť, aké golieriky by tu pasovali. Elastický pás, fakt je to taká, že štýlovka a veľmi pekne sedí. Ja mám na sebe veľkosť S-ko a nosím S-ko. Idem ďalšie golieriky naházať. Sekunda. Takže nahodila som rúžovú, takže pre milovničky rúžovej, tak toto je fakt pecka. A vidíte, tá rifľovka sedí fakt extrémne super. Viem si ju predstaviť aj k rifľám, k šatám, chodite čomu. No, odopneme kožušinku, zahodíme kožušinku a určite sa tu hodí aj krystal. Takže vám tu tak prirovnám. Takže, op. Aj s krystalom je to veľmi, ale veľmi zaujímavé. No a máme tu novinku, krásnu čokoládovú alpaku, ktorá je fakt na zips. A zvolila som tu kožušinku kombináciu všetkého možného. A podľa mňa to extrémne to pasuje. Vrecuška na zips, uni. Krásne zdobené rukávy, vidíte, má to také, že iný detail. A sedí fakt úžasne. Ešte hodím kapučnú, kožušinka opäť na klipy a tak veľmi pekná. Aj som sa prezliekla, hodila som si leginy, takže pak je taká čokoláda, ja stiahnem úplne svetlo, takže čokoláda. Umy veľko, elastická, kožušina sa odopína a idem ďalej. No ešte časté otázky na mňa, že či sú rifľové kabaty. Áno, rifľové kabaty sú, len ja som sa k tomu bohužiaľ nedostala, ale som tu. Takže tento rifľový kabát, ktorý mám na sebe S-ko, je od XS-ka. Zvolila som tu šadovku kožušinku, ktorú si viete odopnúť. Sedí extrémne super kvôli tomu, že viete to nosiť aj ako šaty. Je to super dĺžke. Jedna strana je kratšia, druhá je dlhšia. Rifľovina je fakt veľmi, ale veľmi pekná, príjemná,
A kožušinku si tiež môžete odhodiť a môžete to nosiť len samé. Je to v modrej farbe a v čiernej farbe. Čiernu vám budem tiež točiť, jedna je tiež urobená, takže môžete si každý variant rifľovky, či je to krátky, ktorýkoľvek sa vám páči z mojej ponuky alebo z vašej ponuky, ktorú máte, vieme prerobiť, dorobiť manžetky, takže bez problému. Idem ďalej. Takže tento model rifľovky predĺžený je v ponuke. Je v modrej farbe, v čiernej farbe, ktorú mám aj na sebe. Krásne kombinácie, mi sa to veľmi hodí v čelenke. Tak naozaj ďalšia kombinácia, ktorá je na klipy, je iba jedna, jediná. No a rifľovku viete nosiť buď takto, ako rifľový kabátik. Viete to nosiť aj ako šaty. A fakt je vynikajúco, sedí veľmi dobre. No a ešte idem ju. A viete to nosiť aj bez toho, takže len čistú kožušinka sa stále odopína. No a táto kombinácia je fajn, extra. Krása.